to starej songy, on to potom ešte niekde dal. Ste tam driftovali pri KFC-čku a... nebolo asi veľmi dávno, keď tam bola Tesla. O, tak 3 roky to bude. Jeden. Dobré ráno. Takže akorát sme začali sme 18, či 17, či 19 kilometrový hike, už neviem koľko kilometrov. A teda dobré ráno, však je obed. Nevadí. Podstatné je, že dneska máme na pláne asi 18 kilometrov, ak nie, tak uvediem presný rozmer a ideme na najzápadnejší bod Vancouver Islandu, na takú krásnu pláž, tam je maják, je to úplne mimo ľudí, je to divočina. Chodník, ktorý tam vedie, je tiež strašne mega, je akurát po daždi, takže je také polomokré, polosuché, teda viac mokré ako suché. Dnes nás čaká 5, 6, 7 hodín chodenia, nejak tak. Darma pičo. Sme skoro v polke a bude to zaberák celkom dneska. Máme 10 km, do kempu je to 19, ale potom ideme ešte na maják a tam je to o 3 viac. Čiže keď sa budeme vracať ešte tak o 6 viac, čiže dneska máme asi takých 25 kilákov. Takže sa nám dá. Hej, ja ste našel zlatú teličku ako rýžová oceán a aj rýža nejaká. Po piči, ideme, spustíme. Hej, momentálne ideme na pláž, kde má byť že vraj, zaujímavosť, jediné miesto na Zemi, skade vidno západ slnka, je to na západe. No my sme zvedaví, tento výlet sme plánovali asi jeden večer. Všetko je dôsledne premyslené. Ďalej by som vám čo povedal. Kameraman nám udáva tempo. Čo je Jasťo? Dobre je spomenúť, že za noc sa tu neplatí.
a v celom areáli berú len strávenky české. Tým ako je to ďaleko, tak je tu strašne ťažké dostať vazelínu. No a teraz pre našich kanadských followerov. Hello guys. And už ma boli ruka. Nás to nebaví. Tomáš, koľko sme mysleli, že nás čaká? Pol hodinka, Koľko nás čaká? 2 hodiny. No tak trošku sme sa prepočítali, čo sme mysleli, že je pôvodne 18 km túra, tak je 20 km túra, čo 2 km zase nie je veľa, ale ty ideš 18 km a zistíš, že to je ešte 20, teda že to je o 2 naviac. Teda nie je tak, my sme si mysleli, pred chvíľou sme si mysleli, že nám chýbajú už len 2 kiláky, či pol hodinka a zistili sme, že nám chýba skoro 7 km. Tak, to som chcel povedať. Zašpinul dať spred. Som nevedel, že som mňa zvodka nejaký. No, počujem, mal by si zrelaxovať doma na pár týždňov, lebo evidentne máš problém so státím. Drifter. Tomáš drifter. Dobre, vylodenie v Normandii. Chlapci. Sme tu. Z pôvodných 18 km to bolo nakoniec koľko? 23? A povedať 25 od pláže, čiže 23. Dobre, čiže tých 5 km na konci ale spravili rozdiel po celom dni. A ideme sa tu teraz dať zložiť a spraviť si jedlo a okúpať sa a pofajčiť si, vyfajčiť si. No tak.
Dobrú noc! Karibik to síce nie je, ale to, nazvime to ľadový Karibik. Vieš, že akorát teraz idú voľné auto. Nie. Dobre, vajcia som si dal do... Možno to je skôr, ako som chcel. Dobre, čas sa pomôcť. Kurva, to je zima. Tak a čaká nás príjemných 23 km. Ale tak ma to vydal do 17. Ak sa zase neojebeme. Tešíš sa tomu? Dnes to bude prehrot. Jaj, ešte ďaleko. Dobre chlapci, 3, 2, 1, štart! No, máme za sebou asi iba prvý kilometr, čaká nás ešte 22 km. Kokos, dnes to bude namáhavé. Včera sme sa divili, keď sme išli, tak sa nás pýtali ľudia po ceste, tých pár skupín, čo sme stretli, tak sa nás pýtali, že kam ideme. Sme im povedali, že normálne, že na koniec trailu, že až tam. A oni všetci, že až tam? Dnes kam, že až tam? Že jasné. My si dali, že akí ste všetci šupáci. Keď sme večer došli po tých 23 km, tak sme hneď pochopili, prečo sa všetko pýtali. A dneska to isté naspäť. Plánovali sme sa po ceste zastaviť priamy k autu. Prostred ničoho bola taká križovatka a tam bol taký mini obchodík s kávou a proste s takými najpotrebnejšími vecami. A je otvorený iba do 7, tak sme si vraveli, že vyštartujeme o 9 a že stihneme aj obchod aj všetko. Samozrejme iba o 9 sme stali, trošku sme si tam predĺžili spánok. Čiže ten obchod už nestíhame, tak už sa tešíme všetci na mekáč. Tešíš sa na mekáč? O ja! Tady. Joj, chlapci. Dobrá práca. No tak suma sumárum. Dnes 23:42, včera to bolo koľko sorov? 25. Čiže 28, dačo. 29, 28. Čiže teda 48, 49.